Ako sa chrániť pred negatívnou energiou iných ľudí? Každý má občas zlú náladu, alebo ako sa hovorí, nemá svoj deň. No niektorí ľudia však takto fungujú neustále. Stávajú sa z nich šíritelia negativity, ktorí si chcú uchmatnúť energiu od iných a často si to ani neuvedomujú. Ako si teda ochrániť energiu? Ako zostať v pohode? Prvá technika – stena. Táto technika je veľmi jednoduchá a účinná. Vo chvíli, keď niekto na teba spustí lavínu negatív, predstav si, že ťa chráni neviditeľná stena. Všetky negatíva sa odrážajú späť k danej osobe a ty vnímaš iba to, čo chceš. Krásnym príkladom je Poliana, ak chceš, pozri si rovnomenný film. Odkaz nájdeš v popise videa. Druhá technika – zviera. Technika zviera funguje hlavne v prípadoch, keď sa nás niekto snaží ponížiť, uraziť alebo inak ublížiť. A kvôli jeho postaveniu alebo z iných príčin sa nemôžeme alebo nevieme brániť. Skúsi nahnevaného šéfa predstaviť s hlavou slona. V duchu ti to vyvolá úsmev a výčitky ti nemajú šancu pokaziť náladu. Alebo iný príklad. Ideš okolo baru, kde majú na teba opilci nevhodné narážky. Predstav si ich s prasačou hlavou. Tak zabrániš ich poznámkam, aby ti ublížili. Tretia technika – sústredenie sa na vnútorné telo. Túto techniku je ideálne natrénovať v kľude a o samote, ale možno ju zvládneš hneď. Jedná sa o sústredenie sa na našu pravú podstatu a tou je naše vnútorné telo. Precíť svoje telo zvnútra, začni dlaňou. Zacíť v nej jemné mravčenie, živosť. Ak toto zvládneš, uvedomuj si ďalšie časti tela. Nohy, chodidlá, ramená, až celé telo. V takomto stave sme napojení na svoju podstatu a tak sa neidentifikujeme s našim egom a tak nereagujeme automaticky na ega ostatných. Štvrtá technika – nereagovanie. Dalo by sa povedať, že nereagovanie spája všetky predchádzajúce techniky. No nereagovanie samotné je technika tiež. Spočíva v uvedomení, že nie sme povinní reagovať na všetko. Vo chvíľach, keď ťa niekto kritizuje, obviňuje a tak ďalej, vyskúšaj nereagovať. Ak chceš bližšie informácie k týmto technikám, v popise videa nájdeš odkazy na knihy, z ktorých som čerpala. Kúpou cez tieto odkazy podporíš tento kanál. Ak sa ti toto video páčilo, daj odber a zdieľaj ho ďalej. Ďakujem za pozretie a verím, že toto video bude pre teba aj ostatných užitočné.